Čaute ľudia, vítajte v mojom novom videu. Dneska tu mám zase mojich dvoch kamarátov, youtuberov, Plesnivý sír a Konora. Čaute. Čaute. A ja som Shadow TV, no tak to je jasné. No a dneska si zahráme zase 1v1v1 a hrá sa do 3 ako vždy, takže ste ready? Presne. OK, Áno, my sme ready. tak ideme. No takže poďme. No takže, OK. Včera otvoril Plesnivý sír Larryho a Luriho, takže s ním hrá dosť dobre. OK, tak ideme. Takže idem. To je taká zlá vec, že tým, že to... Tým, že máme strieľať cez steny, tak keď bude veľká toto... Nie! Iba 1000 HP. To je zle. Zatiaľ som tam nakrát iba tieto boxíky. Tu máš môjho bračeka. Len tam tí dvaja sa iba bijú o to, ale... No poď braček, na to. Nedáte. Dneska mu to hádže. OK, let's go, teraz. Toto si nazberám už. Ajaj. Nie. Joko, pomoc sa bojí. To si bol ty? Ty si hral za toho? Nie. Ach jaj, no. Teraz musím vyhrať. Kto vyhral? Nie. Plesnivý sír. Kámo, to je Plesnivý sír. Tak poďme. Kámo, ak to s týmto vyhráme... OK, no tak ja hrám najlepšie z... Demolition is A my mňa som s ňou mission. dosť dobrý, takže toho si dám. Ak to vyhrám s týmto, tak som asi najlepší typek na svete. Čo si dal nejakú toto šelinu, alebo no teda nie, šelina je slabá, ale... To som ti včera otvoril. Everyone drowns when I'm around. Jebajme spirits. O, kámo, nie. Let's go! Prvý dole. Ty budeš spektovať, kámo. Koho? Eat my plasma. OK. Spectating. A hej, Shadow. Blast down in plasma. Let's go! Takže nejdu Shadow so mnou. Dobre. Poďme na to. Skúsim to s týmto, a keď aj vyhrám, tak viem vše. No takže ideme ďalšie, tak ideme ďalej. A ja si zmením. Dám si challenge, ak to zvládnem s týmto, tak som najlepší. A ja si dám na challenge, že? Tak. Ak to zvládnem si to, tak som tiež najlepší. Aha, okej. Ach jaj. Ešte dve výhry a vyhral som. Everyone drowns when I'm around. Ešte všetci spávame na pri sebe. Blast down in plasma. Let's go! Easy win. OK. Čau. Let's go! Ešte rýchlejšie som to vyhral ako naposledy. Dobre, challenge teraz môžeš ísť. Počkať, zoberiem si. Ej, ty si nás odhodil. Nie? Aha, OK. Mne sa zdalo, že si nás odpovedal. Bol som asi chvíľku. OK. OK, tak môžeme ísť. Počkaj, ja som si dneska dvakrát klamoval Daily Reward. Čo? OK. Tak. Zase sa spávame pri sebe. Nie! Prečo no skill brawler? Ale ty si
Počkaj, takže to ľudia, make a keď si huge myslíte, že splash. Edgar je no skill brawler, tak dajte toto. Tak napíšte, že je Edgar no skill. A ak si myslíte, že je skill, tak dajte Edgar skill. Diamond, title right. Oh, let's go! 190 HP. Let's go, vyhral som, mám 3 miny. Takže na prvom mieste som ja, na druhom Plesnej Sir a na treťom Conor. Takže keď dáte 50 lajkov a 10 odberov, tak vydávam nové video, tiež s týmito tromi alebo iba s jedným z nich. Tak, tak toto je koniec videa, tak čaute.